Takže vás zdravím u tohto videjka. Dneska si ukážeme z vianočného eventu túto čiapku, zadarmo vianočnú proste čiapku. Ideme na to. Ako prvé ideme do Robloxu a pripojíme sa do tejto hry. Táto hra sa volá Winter Spotlight. Dávam to do popisu videa odkaz na tú hru. Potom, čo ste pripojení, tak proste tuto pôjdete zhora, proste so saniami nejakými a tam získate tú čiapočku. A tu vlastne plníte tento tracker. Proste chápete? Plníte ten tracker a ako to splniť, to si ukážeme. Kliknete na toto Visit. To je jedno, akú hru si zvolíte. Ja som už proste dokončil Pets Go, tak vám napríklad ukážem Pets Go. Kliknete na toto zelené. Proste vás to teleportne, ľudia. A musíte si tu odomknúť dve upgrady. Jeden upgrade, proste tá oranžová hviezdica, je za nejakých... Počkajte, pozriem. Proste pozrite. Toto si musíte odomknúť. Standard token a Elite token. Elite token stojí 800 000 týchto vianočných a toto stojí len 30 000. To pomerne ľahko získate, ľudia. Dá sa to získať. A proste užívajte si predmet zadarmo. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, vidíme sa u ďalšieho videa a zatiaľ ahoj.